Začíname ďalšou rekonštrukciou jednoizbového bytu v rozlohe 41 m². No a takto vyzerá domácnosť po našej rekonštrukcii. Na celkovú rekonštrukciu sme mali 11 týždňov. Stihli sme to za 9 týždňov, lebo sme dobrí. Máme podsvietený barový pult, kuchynská linka sa nám robila na mieru, elektrospotrebiče v domácnosti sú nové. Stratila sa nám loďia, tým pádom kuchyňa získala 4,2 m². Pri vstupnej hále máme nové bezpečnostné dvere, ledkovo podsvietené zrkadlo, videovrátnik, skrinku na odkladanie vécií. Na stenách všade v celej domácnosti máme použité dekoratívne omietky, na stropoch napínané stropy, ledkovo podsvietené. V spálne máme dekoratívne omietky, nový nábytok, televíziu, v domácnosti máme jednu klimatizačnú jednotku. Celková rekonštrukcia tejto domácnosti stála niečo malo cez 35 000. Roll-door skriňu. V kúpeľke máme formát obkladu 60x120, rebrikový radiátor, kombinácia vane a sprchy, skrinka a v skrinke máme zabudovanú aj práčku. Touto cestou chcel by som sa veľmi pekne poďakovať mojej dizajnerke za jej návrh a rozloženie domácnosti. A teraz dôležitá informácia. Ak hľadáte nehnuteľnosť, pomôžeme vám ju nájsť. Ak chcete predať, postaráme sa o celý proces. A financovanie vyriešime za vás. Stačí sa nám ozvať. Takže pokým aj vy sa rozhodnete urobiť rekonštrukciu vo svojej domácnosti, rodinný dom, byt, bazén, kúpeľka a tak ďalej, kľudne píšte, volajte, telefónne číslo máte dole. Dúfam, že máte krásny deň, všetko najlepšie vám prajem od pána Zachára. Dovidenia.